sobotu 16. novembra sa už po druhýkrát v sezóne predstavili na domácej palubovke volejbalisti EŠK Chemes Humene. V piatom zápase Stredoeurópskej ligy hostili rakúskeho majstra Pozonicu a ich dob. Družstva sa v posledných dvoch sezónach stretli celkovo 6-krát, pričom úspešnejší boli Rakúšania, ktorí sa z víťazstva tešili 4-krát. V 7. spoločnom meraní tak mohli diváci očakávať vyrovnaný a zaujímavý volejbal. Zápas bol od začiatku vyrovnaný a ani jedno z družstiev si nevytvorilo väčší náskok. Koncovky setov zvládali lepšie hostia a po setoch 25-22 a 25-21 viedli 2-0. Veľa faktorov dneska rozhodlo o úspechu, ale aby som to zhrnul, tak menej chýb sme robili ako Humenčania. Čiže na servise, strafili sme sa do servisu, minimum chýb sme robili a na Humenčanom sa to kopilo. A kto dal menej, spravil menej chýb, ten vyhral. Do tretieho setu nastúpili hráči EŠK Chemes Humene s odhodlaním spraviť niečo s výsledkom. Odhodlanie však veľmi rýchlo opadlo. Po štyroch nepríjemných podaniach výborne hrajúceho Univerzála hosti bolo 0-4 a na prvý technický oddychový čas odchádzali hráči už za stavu 2-8 z pohľadu domácich. Dominancia rakúskeho majstra pokračovala ďalej a tak dal tréner domácich Richard Vlkolínsky možnosť aj hráčom z lavičky. Takže Rakúšania boli určite lepší na servise, čo my sme sa s tým nevedeli aj vysporiadať. Ťažko sme si to prihrávali, z čoho vyplývali aj chyby na útoku. A na druhú stranu zase oni robili málo chyb, keď mali ťažkú loptu, tak ju radšej uhrali, ako by mali pokaziť, takže toto bol asi ten najväčší rozdiel, si myslím. No myslím si, že dnes Akdob nepodal kto vejaký oslnivý výkon, ale určite sa trafili super do servisu, tým pádom sme sa trafili na prihrávke a myslím si, že sme prehnali na tom, kto urobil viac nevynútených chyb. Počas sobotnejšieho večera prebiehali v Humenom tri atraktívne akcie. Okrem volejbalu hrali na zimnom štadióne svoj zápas druhej ligy muži a v Mestskom kultúrnom stredisku sa konal festival outdoorových filmov. Aj napriek tomu bol najväčší záujem Humenčanov o špičkový volejbal. Na zápas prišlo viac ako 800 divákov. A čo si myslí o atmosfére v Mestskej športovej hale slovenský blokár v drese Pozonica a ich dob Michal Hruška? Najlepšie na Slovensku. Jednoznačne, neviem, si Svidník momentálne som nebol, aby som ich nekrivdil, ale Humenom je za posledné roky, čo chodím sem, najlepšia na Slovensku. Pozitívnou správou pre všetkých fanúšikov humenského volejbalu je aj návrat Miroslava Jakubova. Ten by sa mal od pondelka 18. novembra už zapojiť do tréningového procesu v Humenom, kde nahradí zraneného Milana Lízalu.